Cérus Farmári, ja vás zdravím pri ďalšom videu z hry Farming Simulator 22, tentokrát na našej európskej mape. To áno, trošku som urval do slopu, do mostu. No a začíname tam, kde sme naposledy končili, nič sa nezmenilo. Medzi tým som teda bol na tej anglickej farme, tam sa toho trošku pomenilo. No a idem asi v prvom rade skontrolovať zvieratka. Ovce sú v pohode, kravy sú v pohode, sliepky, no tieto bohužiaľ nemajú nič, tieto majú niečo, prasiatka. Prasiatka sú OK a tieto sliepky ešte prežívajú. Čiže náš faresin hodím sem, tak a pozrieme sa, chcel som sa pozrieť k tomu predajcovi zvierat. Trh s dobytkem. A kde to má tu? Tu na? Tu ikonu svoju špeciálnu, áno. Ohrady pre zvieratá. A chcem pozrieť vepřín. A za koľko by sme predali tie naše prasiatka, ktoré boli tie malé, po 52. A tie veľké po 500, hej? Čiže keby všetkých 50, tak ich predáme za 25 tisíc. Ja som rozmýšľal, či nepredať tie staré prasatá a že si nechať zase tie nové. A tie nové sa rozmnožia a zase potom tie staré predať. Hej. Proste takto to opakovať. Ja neviem, možno to je hlúpe, ale malo by to zarobiť aspoň nejaké peniaze a môžeme sa ísť vyspať rovno, lebo začína noc. Ja som tu vyťahol nejaké palety vonku minule a písal mi tam niekto do komentárov, ale teraz si nespomeniem kto, že už je na modhube mod na autoload paliet, na to, aby sa same nakladali palety na vlečku. Ja som si ho nainštaloval a chcem ho aspoň vyskúšať. Vyskúšať a zistiť, že ako funguje, v akom to je štádiu, či je to všetko v pohode, alebo, no, viete ako, poskúšať to. Toto nám rastie, paráda, toto tiež rastie, nepotrebuje to nikde nič, to už viem. Tak a zoberiem Deutschfahr. Len kde som ja nechal tú vlečku? Že by som ju nechal tamto, jak ju nechávam stále. No hej, je tam, výborne. Tak, obídeme to. Ten autoload by mal fungovať na rovnaký systém, ako keď napríklad nakladáte niečo zo sýpky. Čiže klasickým R-kom. Tak som zvedavý, či to fungovať bude. Neviem, sú tu nejaké nastavenia. Automatický pracovník, zmena rýchlosti, zatrúbiť, dotiahnuť, povoliť upinacie popruhy. Alebo nemusí to vlečka mať akože na sebe, keď ju kupujem? Počkaj, dáme. Ani nie podvalníky, ale kde to mám? Preprava balíkov tu. Tak, ale není tu žiadny autoload možné zakúpiť. Viem, že pri týchto, čo som tu mal modované, tak tam autoload je. Sice som ho tiež neskúšal, ale viem, že tam bol autoload. A čiže aspoň si vyskúšame, ako funguje tento. No, ale dávam R-ko. Aha. Ctrl R, Shift R a nič to nerobí. Čiže očividne to asi nefunguje. Chcel som to používať hlavne z toho hľadiska, aby som stále tu na nemusel zapínať túto našu super silu. Aby sme to mali také, že dobre, už keď niečo využívam, tak využijem proste nejaký mod, ktorý mi to naloží sám, ale nemusím tu používať v podstate cheat na naloženie. Tak. A ja neviem, prečo teraz riešim palety,
keď by som mal radšej riešiť tú trávu, ktorú nám treba zriadkovať a zbalíkovať. Ale to nič. Nechám ho tu. Ešte túto paletu dorovnám. Hodím sem gurtňu, odstavím ho. A vezmeme tu na náš John Deere. Kde je? Tu je John Deere. A ideme zhrabať tú trávu, aby som ju mohol zbalíkovať a mohol zase dať čas, aby išiel rýchlejšie, lebo teraz som ho naschvál nastavil na jednotku, lebo keby som ho nechal bežať ďalej, tak by tá tráva vyrástla zase. A už aj teraz mám pocit, že to trošku podrástlo. No. Hej, podrástlo to. A potom, no, musel by som to zase kosiť a tak ďalej, lebo je to problém zbierať a somariny. Čiže ideme to pozbierať, dáme si možno nejaký timelapsík. No a ja sa vám zase ozviem, jak to bude pozbierané. Takže dokončujem toto políčko a ešte sa budeme musieť vrhnúť na to políčko, ktoré máme tam pri tých olivách, tak zložíme, asi to strihnem a strihnem to tu, na bude to rýchlejšie, keď pôjdem po ceste, než aby som šiel znovu po tej farme a išiel to kade krížom, kade tade. A pozerám, že ja keď som si prepol na tej anglickej farme peniaze akože na libry, tak ono mi ich to zmenilo aj tu, ale to nechcem. Ja chcem, aby tu som mal eurá, čiže to budem musieť vždy prepínať. Dobre, no. Nevadí. Ale dobre, že som si to teraz všimol. Ale máme krásnych 191 tisíc. Aj tak premýšľam, či nepredať ten starý vlek, ktorý tam máme na tie palety a nekúpiť ten nový, ja neviem koľko stojí, by som musel pozrieť, nekúpiť ten nový s tým autoloadom a s... a proste, že, no nie, že s... proste on ten dvojnapravový. Ale ten, čo má dve napravy pri sebe, že sa neláme, lebo napríklad tam, ak chodíme voziť vlnu, tak tam sa s týmto blbo otáča, blbo sa tam s ním manipuluje a ten, čo má dve napravy pri sebe, tak s tým sa manipuluje aspoň mne lepšie. Čiže by to bolo jednoduchšie, lebo teraz vlnu mám naloženú na tej vlečke malej, čo je pôvodne akože za pikablin. Ja som ju tam strčil za traktor nejaký, aj keď momentálne tam je bez traktora. Čiže rozmýšľam nad výmenou tej vlečky. A chcel som kupovať nejaké pole.
Ja už keď by som teraz mal kupovať pole, tak by som asi pozrel nejaké, kde už je niečo posiaté. Ideálne nejaká bavlna. Keďže z toho dokážeme teraz spraviť krásne peniažky. A možno by som počkal, kedy sa kosí bavlna. Bavlna je len na poli 29 a pole 29 stojí 244 tisíc. Počkajte, aj tu je bavlna. 13, 380, 6, 515, alebo to je až sem. 15 stojí 391, jednotka stojí 206, prečo? Aha, lebo tam je les. A 22, to je za 100 celé, čiže to stojí 697. Sakra, to sú trošku prehnané ceny. Akože to poličko, čo tam bolo za tých 244, či ak, to by sme si teoreticky mohli kúpiť, keď popredáme tie palety, čo pozbierame, aj to oblečenie, aj to všetko, tak to by sme si teoreticky mohli kúpiť. Lebo to je taká ešte asi suma, ktorú by sme mohli mať na šporenú, čiže potom na to asi pozrieme. Že keď už to pole budem kupovať za tak veľké peniaze, tak nech na ňom je tá bavlna, ktorú vieme otočiť na ďalšie veľké peniaze, hej. Lebo keď na ňom bude dajaká somarina jak ovoz, tak do prdele, ja som to nevypol tú zhrabovačku. Keď na ňom bude dajaká somarina jak napríklad ovoz, tak na tom poli akurát prerobím tú prvú sezónu. Lebo ovoz sa predáva veľmi lacno. Tak, paráda, pozbierané. Otočím to. Paráda, ani som sa nesekol. Ideálne to teraz bude zhrabať do jedného. Nech potom nemusím tu chodiť dvakrát a po troške to brať. A ešte to strihnem tu naraz. A myslím, že to bude v pohode. Už len to zbalíkovať a upratať balíky a čo tu ešte máme iné? Tieto polia 45, 6, 7. Oni stoja veľa, lebo to sú aj s tým. A na ktorom to je? Bavlna na 29. A 29 stojí tých 244 tisíc. No tak to by sme mohli mať. X-ko. Tak, zložíme, ideme to odpratať na farmu. Ja čakám, kedy, no teraz som išiel až kdesi do prekopy, čakám, kedy príde konečne niekto s modom na Alfafa. To je, jak sa to povie po slovensky, ďatelina. Po česky netuším, jak sa to povie. Ale po anglicky je to Alfafa. Lebo tá ďatelina, akože, jak bola v 19-ke namodovaná, že sa z nej dali robiť normálne balíky, aj balíky sena toho ďatelinového, aj normálne balíky ďateliny, nie sena, ale jak máme trávu normálnu a potom seno z trávy. A dali sa tým krmiť zvieratá, čiže to bolo zaujímavejšie a keď ste to mali takto na poli, tak to pekne kvitlo tak na fialovo, jak kvitne ďatelina. Čiže to bolo také zaujímavé a dosť ma to bavilo s tou ďatelinou namiesto trávy ju pestovať a kosiť a bolo to také zaujímavejšie. No. Tak čakám, kedy niekto už konečne príde s modom, ktorý bude pridávať ďatelinu aj do tu čo bolo. To o čo som sa drbol. Že tak podskočil celý traktor. O späťak, ale pochybujem, že ďaleko som bol. Tak, odpojiť. Niekto sa ma pýtal v komentároch, že ako na to manuálne odpájanie, že či nemôžem natočiť nastavenia, lebo že on to v nastaveniach nevie nájsť. Tak na to, aby si to v nastaveniach vôbec našiel,
a mohol to potom vypnúť, lebo keď si to nainštaluješ, ten mod, tak to máš hneď zapnuté a keď ho chceš vypnúť, tak to musíš ísť do nastavení. Čiže na to, aby si mohol mať manuálne zapojovanie, odpojovanie strojov, potrebuješ si z mod hubu nainštalovať mod manual attachment. Manual attachment. A ten mod to umožňuje. Tak. No a kým nemáš ten mod, tak bohužiaľ hra nepodporuje sama o sebe manuálne zapojovanie strojov. Aj keď si myslím, že už keď tu dali ten seasons, ročné obdobia, ktoré boli modované, tak aj v 19-ke už tu pridali ten autoštart, tak už mohli tu v tej 22-ke pridať aj ten manual attachment mod, ktorý by to povoľoval krásne od začiatku hry a v nastaveniach by sme si mohli vybrať, čo chceme. Tak aspoň majú niečo do Farming 24-ky. Alebo 23-ky, uvidíme, čo bude. Lebo správne po 19-ke mala byť 21-ka, len oni povedali, že chcú ešte jeden farming, ako keby vynechať jeden rok a spraviť tú hru lepšiu, trošku premakanejšiu, než ako keby mali vydávať každý rok hru, hej. Čiže dali si ešte prestávku. Čiže preto nemáme farming 21, ale máme rovno farming 22 po 19-ke. Lebo vždy sa to striedalo ob 2 roky. Akurát 2008, čo bola prvá, a 2009 bola, a potom rovno vyšla tá 11, nepočítam ako tie edície, čo boli medzi tým, napríklad platinovky a plechová kavalria, neviem čo všetko. Tak to nepočítam do toho, ale vždy to vychádzalo ob 2 roky. No doriti, ja rovno trafím ten strom, ja keby som ho nevidel. Čiže teraz je to dokonca až ob 3 roky. A ja som za to, aby kľudne to vychádzalo aj takto. Ale hlavne nech to je funkčné a dobre a nech nám prinesú niečo nové. Aj keď mám pocit, že tým, aké bolo teraz halo u Farming 22 a jak im vstúpili predaje a neviem čo všetko, ja som teraz pozeral, mám na Instagrame follow u Farming Simulatoru, u Giants Editoru a tuším teraz prekonali nejakú hranicu, ale teraz nechcem kesať, či 3 alebo 5 miliónov predaných kópií hry. Čož je u simulátoru dosť veľa. Lebo bežne sa simulátory v takýchto číslach nepredávajú. A hlavne asi nikto nečakal, že práve Farming Simulator, ktorý u 19-ky naposledy mal dosť biedne predaje a podľa mňa aj preto si chceli dať prestávku a spraviť ten ďalší diel lepšie, kvalitnejšie, tak hlavne u toho farmingu sa asi nečakalo, že bude mať až také predaje. Ale to už som trošku odbočil od našej farmy, som sa rozkecal o tom farmingu. Kedy to vlastne bude dozreté to obilie, tá pšenica? Jačmeň dnes a pšenica by mala byť zajtra. Čiže keď pozbierame balíky, tak teoreticky môžeme zrýchliť čas a zajtra by mala byť ready naša pšenica. Ja som ani už nepozeral, že koľko by stála tá vlečka s autoloadom na palety a na balíky, lebo chcem radšej kúpiť to pole. Myslím si, že to bude oveľa lepšie s tými peniazmi. Ako tak, že oveľa lepšie investované peniaze. Samozrejme by som si teraz mohol kúpiť vlečku a na konci sezóny kúpiť ďalšie pole, ale ja by som to pole rád kúpil tak,
aby som tam stihol tú bavlnu pozbierať, prípadne ju ešte, keď to nie je pohnojené, lebo neviem, ty kokos, jak to prasa tam kvičalo. Kde to je, 29-ka je pohnojená na maximum, čiže no, keby nebola pohnojená, tak ešte by som ju dohnojil. Lebo nech máme tej bavlny čím viac. No, ja to zložím, toto vydvihnem a presunieme sa teda na to ďalšie pole. Som zvedavý, koľko tam bude balíkov, ale nepočítam s tým, že ich bude nejak masakrálne veľa, kde teraz skončila tá značka. Ostala tam? Lebo ja som videl, že som cez ňu prešiel a ona začala robiť nejaké také divné breakdance pohyby. A neviem, kde skončila. No nemám ju nikde na sebe, čiže musela tam niekde odskočiť, len som si nevšimol, jak tam tie stromy zavadzali. No a to by bolo ďalšie také políčko trocha ďalej od farmy. Čiže by to zase bolo zaujímavejšie aj na tú prácu, aj na všetko. A samozrejme, no, je to ďalšie rozšírenie našich polí. Čiže zase to bude o niečo zaujímavejšie, že sa musíme starať o jedno pole naviac. No, tak toto rozložím, spustím, zapnem. A ja si myslím, že tu budú také možno 3 balíky, keď vôbec. Aj keď pozerám tak, že to ide tak rýchlo, tak možno tu bude viac ako 3 balíky. Lebo mám tu 3 riadky, niečo po bokoch, no tak možno bude aj 5 balíkov. To sa tu možno potom aj oplatí s tou vlečkou pre ne. Ešte by som mohol pozrieť, nakoľko sú tie olivy pohnojené. 67-68%, počkať to na trošku ďalej, tak nejak 68%, počkať. Bonus k výnosu, ale pohnojené je to na 36-50%. Čiže tam nám nezapočítalo ani to mulčovanie a neviem, jak nám tam započítalo to preoranie, prekultivovanie. Bolo to nejaké divné, snaď to ďalšiu sezónu bude fungovať normálne. Tak, zapínaj. Jak je to 29-ka? To je len, a tu na ešte, ale tak tu zase, no, ten malý trojuholník nevyužijem na nič, hej, tam, čo môžem, tak tú trávu akurát pokosiť. Nevyužijem to na to, aby som to pole rozšíril, lebo to je tak zbytočný tam taký roh. Skúsim nejak zobrať teraz tú kopu. Aj keď mám pocit, že to nepôjde, tak ešte si cúvnem a ešte ju skúsim zobrať naraz, ale to som nacúval blbo, lebo sa mi to seklo, ale už som to chcel mať takto. Parádička. No tak počkať, máme raz, dva, tri, štvrtý balík teraz. Štvrtý, no tak možno ich bude 5, jak som vravel, no. Možno to tu nebude až také zlé. Na to, že z toho poľa nám primárne zarábajú olivy, a dokážeme tu vykosiť nejakú tú trávu na kraji, tak je to celkom príjemné. Čiže áno, budeme mať 5 balíkov. A z toho ďalšieho tam ešte niečo bude, ale veľa nie. Lebo tu je ten riadok taký biednejší. Čiže áno, 5. balík. A nejakých 25-26%. Tak, počkajte. Musím to najprv vypnúť, dvihnúť a až takto môžem zložiť. No a teraz by som už teoreticky mohol zrýchliť ten čas. Ale ja si myslím, že najprv asi pôjdeme pozbierať tie palety. Nie, dobre, zrýchlim čas.
Ešte sa možno ne... Toto som... Jak dokázal? Ako ja viem, že som išiel dosť blízko k tomu stromu, lebo... Som sa škrabal na ruke. A nejak som... Zle odbočoval. Ale až tak som k tomu stromu nešiel, že by som to mal postaviť na zadnej. Bohužiaľ. Ja to posuniem do nejakej možno 10. ten čas. Mohol by som to aj takto zrýchliť. A pôjdeme predať tie palety, lebo pozerám, že zase nám pokročil čas. Posledné videá boli dosť dlhé. Tak. Zaparkujeme tu ten balíkovač. Lebo v poslednej dobe som sa nejak roztrhol s tým nahrávaním a išlo to jedno video za druhým, proste pomaly hodinové, dokonca aj hodinové videá. A to je potom nielen problém pri strihaní a renderovaní, že to všetko dlho trvá, ale... Počkať, ja kde idem, však tam mám vlečku na balíky. Ale problém je aj s tým, že potom YouTube to veľmi dlho nahráva a... Dokonca tuším v... Ktorý deň? V utorok? No, v utorok nevyšlo video, lebo YouTube mal problém celý deň. Ja som ráno, keď som išiel o 5. do práce, tak som pozeral na počítač, že video je nahraté a bežalo tam, že sa spracúváva. Vravím si, no to je tak na pol hodinky, vravím na 8 to bude. A ja som bol v práci, pozerám, video sa nepridalo, vravím si, niekde bude problém, vravím, ale tak asi to nebude u mňa, keďže ja som ráno videl, že už je to nahraté. Vravím, tak vravím, som zvedavý, kde je problém. A ja som došiel domov večer o 8. Ty kokos, tak toto som nechcel. Lebo ja som sa zdržal, tak som došiel večer o 8 domov. To som zase prehodil. A to video stále nebolo nahraté. A písalo tam, že sa spracúva. Ja už som mal také nervy, že som myslel, že to zruším. A začnem ho tam nahrávať od znova. Ale písalo tam, potom mi tam asi po pol hodine, čo som bol doma, tak som to skontroloval zas. A už mi tam nabehlo, že spracované na 95%. Tak som to nechal tak, vrem, nech už to nahraje, lebo už ma z toho drbne. A nahralo sa to večer, niekedy pred 11, že sa to spracovalo, čiže ja som tam nastavil ten časovač, aby to dalo ráno na 8 na stredu, lebo kto bude pozerať video, ktoré vyšlo večer o 11, to je nezmysel. Čiže aj ten YouTube má občas problém s tým, keď neviem, možno keď je to video dlhé, alebo proste len má YouTube svoj samotný problém s nahrávaním videí, tak. Ale ja si osobne myslím, lebo zatiaľ sa mi to stalo len pri tých dlhších videách, že ja si myslím, že to má nejakú súvislosť s tým, že to video je dlhé a že pre toto YouTube tak nejak dlhšie trvá. Tak. Ale ináč v dnešnom videu sme celkom pekne zarobili, keď si to tak vezmem, lebo predali sme po 25 tisíc tých 150 prasiat. A to je 75 tisíc krásnych zarobených. A teraz ešte keď predáme nejaké tie vajíčka, pozerám, že tu je nejakých 9940 litrov, ja neviem, či mám brať aj tú jednu paletu, čo je tu, no ale ja si ju vezmem, bude tam možno nejakých 10 000 litrov vajíčok. Keď predáme ešte nejaký syr, čo tam máme a oblečenie, tak by to mohlo ešte niečo zarobiť. O, tak to bude trošku viac vajíčok. Na to, že nedostávajú žrať, tak konečne niečo nosia. Koľko máme?
10 tisíc, skoro 11 tisíc litrov vajíčok, čiže dá sa. Som spokojný. Vidíš, my by sme mohli zobrať aj tie šalaty, čo tu máme. A nie len šalaty, lebo teraz tu sú šaláty, ale tam vedľa sú jahody. Lebo ja som spravil to, čo mi tam radil nejaký ten týpek v komentároch, že prečo to predávam takto so stratou, keď to môžem predávať za plnú cenu, lebo tam chodím. Tak síce si nepamätám tvoje meno, ale ďakujem za radu. Len teraz to musím nakladať. Tak. A možno by bodla tá vlečka s autoloadom, ale toto sme už dlho nerobili. Lebo toto sme robili ešte na začiatku tejto série, v prvých dieloch, kedy ten šalát aj reálne mal proste nejaký zmysel. Aj sa rýchlo pestoval, aj sa dobre predával, draho. Čiže vtedy sme sa tých šalatov naukladali dosť. A asi príde vhodci sa takto zaspomínať na ten šalátik, že si to konečne naložíme. Zase. Po tak dlhej dobe. Veď máme pomaly 60. diel už. Čo som nečakal, že to zajde až tak ďaleko. Ja som pôvodne ani nemyslel, že vás to bude tak baviť. Ale vyzerá to, že z toho niečo bude. Som nemusel buchnúť do tých paliet. Tak. A mohol by som ich takto normálne naložiť. A ešte zbehnem tu na, lebo tu určite bude nejaká paleta medu. Sice nie je úplná, ale aj 556 kg je 556 kg. Povedzme si na rovinu, keby máte toľko medu doma, tak si pískate. Pre mňa to nie je nič zvláštne, keďže, jak som vravel už v niektorých predošlých videách, tak ja som z včelárskej rodiny, máme včelárskú farmu, teda môj otec má včelárskú farmu. Moje to nie je, aby ste si nemysleli, že ja som nejaký včelí farmár. Čiže ja som na med zvyknutý a mne by tých 400 či 500 kg vôbec neprišlo divných. Skôr ešte by som povedal, že málo. Lebo keď máte niekto pojem o tom, čo znamená včelia farma, tak je to o dosť vo väčšom než nejakých 5 uľov niekde na záhrade. Čiže tam už sa med pohybuje na tony. Aj keď veľmi záleží od toho, aký je rok na ten med a tak ďalej, ale nechcem tu do toho zbytočne zabrdať, lebo nie sme tu od toho, aby sme riešili nejaké včely a včelie farmy. Tak. Chcem, aby mi tých paliet vošlo čím viac na tú vlečku. Niekto sa ma tuším pýtal tam, že ako otáčaš tú paletu, keď ju držíš v ruke. Tak keď ju máte chytenú, tak s kolieskom myši sa to dá otáčať. Ups, ja som upustil. Tak s kolieskom myši to dokážete otočiť. Aj keď to otáčanie je také dosť divné a ale tak častokrát to pomôže, hej, keď je tam nejaký problém, že tá paleta je vyslovene prevrátená a napríklad, že ju neviete, ja neviem, niekde posunúť, nabrať alebo také niečo. Aj keď to vám asi nepomôže, kým nemáte super silu. Lebo chcel som povedať, že keď nemôžete nabrať na vidli paletu a potrebujete ju otočiť, tak si ju otočíte takto. Ale to je hlúposť, lebo keď
si ju môžete otočiť takto, tak prečo by ste ju nakladali vidlami? Áno, stále to môžete robiť, ale pýtam sa prečo. Keďže tie palety sú dosť otrávna vec. Máme 3000 litrov šalátu, no to sa tak divne, že litre šalátu, to skôr by som dal, že kila. Tak 3000 kil šalátu a 5000 kil jahôd. 5 tón jahôd, hej, keby to bolo. Masaker. To normálne, že toľko jahodovej drene si môžete spraviť, že do mrazničky vám to nevojde určite. No a prečo táto vlečka blbá, sprostá, ktorá je tu od základu hry, ktorú sme si kúpili ako náš prvý kúpený produkt v tejto hre, nie produkt, ale stroj, ako prvý stroj, dokonca prvý akciový stroj v tejto hre sme si kúpili túto vlečku, tak prečo keď nie je naložená, tak chodí normálne, ale keď je naložená, tak robí toto. Toto presne robí pri odbáčaní, že sa vyvracia jak taká púca. No, už som bol nútený použiť trošku ostrejšie slovo. No a teraz mi tu ešte parádne vojdu tieto, ty kokos, tak tamta si ulecela riadne. Ale otočila sa. Čiže tieto dve palety s maslom a dve palety s tým, jak sa to volá? Syrom. A ešte máme pri tej firme na oblečenie jednu alebo dve palety oblečenia. Čiže ešte tam zbehneme pre oblečenie. A ja pozerám, že aj s tým timelapsom, ktorý som robil, tak to bude mať zase cez 40 minút. Ja som nepoučiteľný, ale chcem ešte na záver tohto videa možno kúpiť nové pole, keď na to budú peniaze, ale myslím si, že budú. Čiže zbehnem teraz rýchlo pre to oblečenie a ozvem sa, ak budem pri obchode. Tak ja sa blížim k tomu nášmu obchodu farmárskemu, kde predávame náš tovar vyrobený a vyprodukovaný. No a sám som bol prekvapený, že už sme tam mali nie dva, ale tri palety toho oblečenia, čiže už toľko látky tam prešlo, že už toľko oblečenia sa vyrobilo. A kde to máme? Vlna už došla, hej, čiže tkanina už asi žiadna nebude. A tu oblečenie, ešte tam je 491 litrov, ale na plnú paletu potrebujeme 1000, čiže v tento moment si môžete tipnúť, koľko za to bude. Ja si myslím, že takých 120 tisíc. A uvidíme, koľko za to bude celkovo. Ty kokos. Dobre, tak som asi povedal dosť málo. Ja rozmýšľam, že asi by bolo dobre ten šalát a tie jahody vždy predávať takto, lebo neviem, či to toľko zarobilo, ale 150 tisíc. Ty kokos. Čo už je dosť. Ja dám dole gurtne. 150 tisíc. No, ako to oblečenie nám tam zarobilo, koľko sa predáva teraz oblečenie? 26 tisíc, hej, čiže pomaly 90 tisíc nám zarobilo oblečenie, no. Nejakých 80 niečo, ak dobre počítam teraz na rýchlo v hlave, ale na čo to vôbec počítam, proste zarobilo to 150 dokopy a je to dobre. Chod na farmu, chod sem, zahaj dúkol. A my ideme teda kúpiť toto pole 29. Tak, 244 tisíc. To je dosť. Je to dosť, ale kde je to? To je tu hneď vedľa, že? Ale tak dúfam, že za tú bavlnu, čo tam máme, tak proste aspoň niečo sa nám vráti, niečo zarobíme. Ináč, idú predávať pozemky? Aha, hej, môžem toto predať. A ja to predám zase za takú cenu, jak som to kúpil, hej? Zaujímavé. Lebo aspoň pri tom toto píše hodnota 244 tisíc. Čiže ja
Dobre, bol by to strašný odrb, keby to spravím, ale ja môžem tú bavlnu potom pozbierať a to pole zase predať. A takto so všetkými poliami robiť, že napríklad kúpim pole, ja neviem, to je jedna, napríklad tu na 12-ku, hej, čo je na ňom, je na ňom repka, kúpim ju za 140 000, pokosím tú repku, to pole predám naspäť za 140 000 a tú repku predám za ďalších 20 000, hej. Ako, ale je to strašný odrb, keby toto robím. A ja som sa chcel pozrieť ešte, môžem sa tu niekde portnúť. My tu máme plevel a tu je na úroveň strednej mutika. Čo tu máme na zľavu? Ah, Bergman. Silážny vúz. Či senážny, oni to volajú tak. Silážny, senážny, to máme podobné. Áno, viem, nie je toto isté, ale je to podobné. A dá sa to používať na to isté. A ja som chcel teda tú plečku motikovú. Kde to je? Obracečky, plečky, motika, pronájem, tak, dobre, ale toto si už necháme, ja spomalím čas, nezrýchlim, spomalím som povedal, a toto si už necháme na ďalšie video. Ja vám ďakujem, že ste sledovali toto video, ďakujem za každý like, komentár, odber, za to, že podporujete tento kanál. No a vidíme sa na budúce. Čaute.